Kukuk. Toto je nedeľný meal prep s tuleňom. Ja som ten tuleň a toto varím. Tuleňovi sa tu nelenilo. Začala som tým, že som si nakrájala, očistila ovocie a zeleninu, ktoré poostávali v nie už najutešenejšom stave. A spolu s pár sušenými ďatľami som si to povarila vo vode. Kým sa to uvarí, tak ja nachystám na varenie čiernu fazulu. Pretože nech žijú strukoviny. Ďalej si zamiesíme na kváskový chlieb, to už je taká klasika. No a potom som si vymyslela na seba takú habaďúru, že skúsim urobiť domáce praclíky. Takže som si spravila takéto pevnejšie, nízkohydratovanejšie kysnuté cesto. Myštičkový dezert týždňa budú čučorietkové cheesecakey. Zmixovala som tvaroh, vajíčka, čučoriedkový jogurt, škrob a ešte čučoriedkový lekvár, aby to bolo čučoriedkovejšie. Naliala do myštičiek a dala piec do rúry. Takto sa uvarilo ovocie a ja som ho zmixovala na takúto vyživku a použijem ho ako základ na kakaové mafiny. Tým, že ovocie a ďatle sú už dosť sladké, tak nebudem do ňoho pridávať žiadny ďalší cukor. Iba múku, kypriaci prášok, vajíčka a jogurt. Zaliala som si čaj na kombuču, ktorú budem večer zlievať. No a z cesta na praclíky som pripravila takéto šúľočky, ktoré som nechala podkysnúť. Zo začiatku mi to išlo pomaly, a ku koncu už som v tom bola úplný profík. Taký slimačik a potom taký šulček a potom som ich nechala teda kysnúť. No a teraz si spravíme cesto na špenátové cestoviny. Špenát som zmixovala s vajíčkami. Tu som vyliala do múky a pridala trochu soli a vypracovala som z toho také hutné cesto ako na cestoviny. Veľmi príťažlivá zelená farba. Takto sa pečú cheesecakey. Nemáte inak radu, ako vyčistiť sklo na rúre, ja si neviem s tým už poradiť. No a keďže už je skoro pripravená rúra na pečenie ďalších vecí, tak naplním tieto mafinové košičky. A cesto mi ešte ostalo, takže som spravila aj tieto medvedíky a ešte som potom spravila aj zajačikov a mrkvičky. Formovanie praclíkov bolo za začiatku trošku triky, ale potom som si v tom našla spôsob. Okúpala som ich vo vode so sodou bikarbónou a ukladala na plech, kde ešte podkysli. Okrem týchto rozkošných koliesok som urobila aj také klasickejšie tvary praclíkov, tie mi išli trochu menej. Všetko som to namačala v tej sodovej vode, aby sa spravila taká tá hnedá kôrka na povrchu. Posypala som to vločkovou soľou a vytiahla som z rúry tieto rozkošné medvedíky, pozrite sa na ne. Že brumik, ale bez cukru, chápete? Takto vyzerali praclíky z rúry. Niektoré sa trošku rozpojili, ale to vnútro, posúďte sami. Mňam. Takže si ich takto povykladám na jednu tacku a poďme variť obed. Jedno z mojich dnešných hlavných jedál bude burrito miska, takže do nej si urobím takéto mleté mäso. Na cibuľku som pridala cesnak, paradajkový pretlak, rímsku rastu, sladkú papriku, soľ a pravdaže mäso. A to sa všetko opieklo. No a z toho cesta špenatového som takto nastrihala cestoviny do vriacej vody. Do mäska som ešte pridala ananás, cestoviny som zliala a pridala do nich maslo, aby sa náhodou nezlepili. Nedeľný obed bude takáto fajná rýchlovka, jedlo môjho detstva. A to kuracie mäso zapekané so zemiakmi a smotanou a horčicou. Toto veľmi často robievali moji rodičia, keď som bola malá a mala som to fakt rada. Všetko tam nahádžeš, pomiešaš, dáš piecť a hotovo. K cestovinám opečiem slaninku a medzi tým ešte ozdobím tieto cheesecakey čučoriedkovým lekvárom. A ideme si navrstviť burrito misky. Toto veľmi rada nakladám a veľmi rada to aj jem, lebo je to také krásne farebné. Máme rýžu, tú čiernu fazuľu, mäso, kukuricu, paradajky a potom kúsok limetky. Aha, a ešte palivú omáčku. No proste mňamka. Čo vám poviem. Zo sladinky sa vyprážila masť, takže ja na to ešte hodím túto nakrájanú šalotku, ktorá je super sladučka. A ponaťahujem kváskové cesto, na ktoré som popri tom všetkom trochu zabudla. Tieto špenátové cestoviny alebo halušky som naložila do misiek a dala som na vrch brinzu zmiešanú so smotanou. Nie, na brinzových haluškách nie je čo vylepšovať, preto ani nehovorím, že toto sú brinzové halušky. Ale bolo to veľmi dobre, pripomínalo mi to trochu pyrohy. No a takto vyzeral dopečený obed, dala som ho ešte zapiecť aj so syrom a dali sme si k tomu polníček a kukuricu, ktorá zvýšila z nakladania burrito misiek. To je odo mňa na teraz všetko a vidíme sa budúci týždeň, ak náhodou dovtedy neporodím, ale to by som ešte nemusela. A čo ste dnes varili vy?